26. októbra sa v estradnej sále Mestského domu kultúry vo Vranove nad Topľou zišli ľudia so šľachetným srdcom, ktorí dlhoročne a nezištne pomáhajú zachraňovať ľudské životy. Reč je o viacnásobných bezpríspevkových darcoch krvi z Vranovského regiónu, ktorí sa zúčastnili slavnostného aktívu územného spolku Slovenského červeného kríža vo Vranove. Jeho súčasťou bolo totiž odovzdávanie diamantových, zlatých, strieborných a bronzových plakiet doktora Janského viacnásobným bezpríspevkovým darcom krvi z Vranovského okresu za rok 2016. Diamantovú Janského plaketu si prevzali 7 darcovia krvi. Udeľuje sa za 80 odberov u mužov a 60 odberov u žien. V tomto roku ju získali Vranovčania Anna Tarkuličová, Dušan Siman a Viera Kovaľová a taktiež Jana Lipkošová z Komára, Jozef Bilý z Nižného Hrušova, Peter Jacko z Vechca a Miroslav Jurko z Bystrého. Zlatými plaketami udeľovanými za 40 mužských a 30 ženských odberov krvi bolo ocenených spolu 24 darcov. Striebornú plaketu za 20 odberov krvi získalo v tomto roku spolu 48 darcov a bronzovou plaketou za 10 odberov krvi boli odmenení 64 a viacnásobní darcovia krvi. Ak niekto daruje vzácnu životodárnu tekutinu minimálne 100 krát u mužov a 80 krát u žien, získa najvyššie ocenenie za počet odberov, a to medailu profesora Jana Kňazovického. Tentokrát si ju prevzali dvaja páni, a to Andrej Lukáč z Hanušoviec nad Topľou a Jan Čurlík z obce Petrovce. Celkovo má teda Vranovský okres 18 držiteľov medaily profesora Kňazovického a 70 držiteľov diamantovej plakety doktora Janského. Zlatú plaketu získalo doposiaľ spolu 668 darcov, striebornú 1764 a bronzovú plaketu 3358 darcov krvi. Keďže dobrovoľných darcov krvi nikdy nie je dosť, územný spolok Slovenského červeného kríža vo Vranove v spolupráci s hematologicko-transfuziologickým oddelením Vranovskej nemocnice organizuje rôzne projekty a náborové akcie zamerané hlavne na prvodarcov, ako sú napríklad valentínska, prázdninová, študentská a vianočná kvapka krvi. Práve v tomto období je aktuálna študentská kvapka krvi, ktorá sa začala 17. októbra a potrvá do 18. novembra.